Stojíme na mieste v tesnej blízkosti Rusovského parku. Na mieste, ktoré je určené na malopodlažnú výstavbu. Ak máte pocit, že sa nachádzame v lese, tak sa mýlite. Podľa starostu Rusoviec toto les nie je. Podľa katastra je to označené ako ostatná plocha. Ale plocha vedľa už lesom je. My veríme tomu, čo vidíme, a je nám ľúto, že plocha, ktorá je v platnom územnom pláne definovaná ako biotop európskeho významu, sa má zastávať. Treba však priznať, že historicky nešlo o les. Pred 60 rokmi časť z tejto plochy tvoril pasienok a začiatkom prvohôr tu bolo more. Ale v čase rozhodovania táto plocha mala charakter lesa. Bolo pred voľbami a starosta Dušan Antoš prišiel s podnikateľským plánom, ako Rusovce zbohatnú na výmene pozemkov, ktoré sa pretransformujú na stavebné. V tom čase išlo o dokonalý obchod. Mestská časť mala v pláne za pomoci známeho exekútora pána Jonatu získať pozemky od Slovenského pozemkového fondu. Zámer bol podaný tak, že chceme zrušiť nelegálnu skládku a zrevitalizovať jej okolie. V tom čase však nelegálna skládka bola iba jednou časťou obchodu. O tej druhej sa veľmi nehovorilo. A tak sa v tichosti do zmeny územného plánu, ktorý predložil pán starosta, dostal aj kus lesa tam vzadu. Poslanci si túto zmenu nevšimli alebo ju nepovažovali za dôležitú. Hlavné je, že mestská časť získa majetok pozemky pod smetiskom. A tak sa stalo, že na mieste, ktoré je biotopom a kde sa nachádzajú rôzne vzácne druhy, sa bude stavať. Obec napokon po istých peripetiách z tejto operácie 20 miliónov slovenských korún získala. Nepochybujeme, že boli minuté výlučne v prospech Rusovčanov, ale otázky zostávajú. Stáli tie peniaze za zastavenie tejto plochy? A máme vôbec právo rozširovať obec takýmto spôsobom? Kedy si začneme vážiť to, čo už tu bolo skôr ako my? Dúfajme, že tá doba raz príde, ale dovtedy sa budeme prizerať, ako príroda, kvôli ktorej sa sem mnohí sťahujú, mizne za zvukom motorových píl.